skurveného pojebaného streamu. A lebo hento, ako neviem, čo sa deje s túto IE. A kto s kým vyjebe, tak ja vyjebem z IE. Piče, ale už som fakt znechutený. Ty takto točiť, netočiť, lámať, pískať, pičoviny. Takže odjebí prevna. To je odjeb roka 2015-2016, ty kokot. Všetci sa nám navijebú, no. Dobre vedieť, ja sa vyjebe na všetkých tež. Dobre, ideme na to. Ideme nič rozebírať. Ideme hrať. Kurva, Silva, ty máš... Ono je o kondíciu, nemá, ty kokot. Teraz som mu docela dosť ujebal, ty kokot. Väčšinu mu ujeben tak málo, ty kokot, ale teraz v kondícii. Asi to bolo kvôli tému, že už má, už vedie... Už dva góly najebal, no. Chodite do piče matere. Chodite do piče matere. Ty kokot, to sú ale pičoviny, čo tu vyprávam. A ideme hrať tý Davidkom Silvou do piče. Neraz to dáme, podľa mňa. Ja to jebem, už by sa im mohol niekto aj zraniť, kurva. Ma toto tak nudí do piče, normálne by som si asi zapálil cigaretu, alebo čo. Takže ideme na to, chalani, našlo na to vlakého kokota, dáme to. Dáme si Manchester City, náš David Silva do piče, no. Daj si ty vyjebané barcelonské skurvené dresy, ty kokot vyjebaný, prijebaný, aj s tým oným kokotom. Čo to tam máš, nejakého jebená prijebaného a ideme ťa zničiť pekne. Zničíme ťa od predkošky až dole, ty kokot. No čo má za tým? Čo má za tým do piče? Jasné, Griezmann, Jackson Martinez, Iniesta... Rakitic, Turan, Dani Alves, Piqué, Bravo, Mascherano, ty kokot. Celý tým z Barcelony, ako tleskám mu takto na kokot, normálne. To je ako fakt priebaní oni sú. Na čo robí celý tým do piče vjebaný z Barcelony, keď do piče môže si zahrať tý online do piče má tam, okay? Tam je to, je kurva tá kokotina, aby ste mohli hrať z Barcelony, nie on. Hra Ultimate, kde si poskladá celý tým z Barcelony. Hej, fakt kokot toto. Dúfaj, že nebude mať energiu, lebo sme piči. Piče, ja som zabudol dať kondíciu do piče. Davidkovi, ne, dal som mu ju. Ooooo, čo vám jebe, chlapci? Do piče, vla ide jebnúť, chlapci, do piče. Čo vám jebe, toto čo bol, jaký gol, kurva. Mna ide odjebať, chlapci. Hned prvý gol do piče s Davidom, onom, Silvou, ty kokot, mna ide jebnúť z tohoto, fakt. Čo vám jebe, to je iný hráč, ty kokot. Tak toto bol top gol do piče asi na FIFA. O, fakt pekný gol, jak... Na longshoty je dobrý, jak kokot. Piče, no. Ja skôr po tých bokoch, aby mali... Ohohoho, tyčku, kokot. Ale ako chce longshotovať, jak ja, chlapci, ale ja som kokot longshoter do piče. Ja som najlepší longshoter do piče v celej EU, kurva. Celej Európskej únii do piče, nám na nemá nikto. Keby, že... O, piče, však ma zjebal, kokot. Áno, dočkaj si, dokým ti tá nabene nejaký kokot tým Grenglak vyjebaný. Že Grenglak do piče, jak som ho nazval, chlapci. Matúš Daniš, čau ty kokot, David Silva ty kokot, prvý gól, kúpil som Davida Silvu ty kokot, taký peckový chlapec, hned prvý longshot, hned gól ty kokot, fakt úžasný je. David Silva to má v krvi ty kokot, pojdem kúknu koľko stojí James ty kokot, by mohol byť James Rodriguez za minimálne za 20. Ty kokot, z toho by som si chcel kúpiť. Už to nebuguje, nie kámo, ale vieš, aký longshot som najebal s Davidom Silvom. On má celý tým z vjebanej, skurvenej Barcelony. Celý tým, ja koko, celý tým povali z Barcelony. Dani Alves a Henty, Piqué a taký. Oh, kurva, ďalší longshot, do piče, tesne som to minul, ty kokot.
Na tretí pokus hádam vyjde. No ty kokos, dúfam aj ja, chlapci. A nie, teraz to už vyjde. Už sa nič nedojebe, chlapci. Už ideme hrať len čisto. Ale on je jebnutý, ty kokot. Na čo si stáva celý tým z Barcelony? Prečo si neišiel zahrať tý online sezóny? Ne, on musí celý tým ja kokot z Barcelony ešte poskladať, aby mu nejebalo. Píče, Silva. Dobrá. Čiže, dobre to je, chlapci. Ale ja by som si kúpil určite Chamesa. Jamesa Rodrígueza, hneď by som kúpil, ty kokot. To je fakt ako dobrý hráč, toho som mal v 15-ke a spokojný na 1000%, koko. A tuto je takisto. Jasné, kámo, ako sa máš? Fajnovo, kámo, ten David Silva, to je zazračné dieťa do piče, sa mi zdá. Však má, on má 88 rating, on má 88 rating, takisto jak Neymar, tak čo by nebol dobrý? David Top World hlášky 2016, no, odjebi 2016. Tot, ten brankár, ten Abiaty, ty kokot. Ten Abiaty je tak dobrý, ty kokot. Fakt ako. No, však sú krepy. Aj ten Arda Turan. Arda Turan mi mohol oblízať tá kokot, lebo to je taký slabý brankár. Že brankár, čo tu zajebem? Arda Turan, brankár, ty kokot. No aj ten Bravo, to je taký kokot. Tot, aj Biskvet, klapci, oma Biskveta. No, kúp si Jamesa a idem ti ho pozrieť, koľko stojí, no. To by ste mi mohli fakt uknúť, chlapci. Má tak do 20 000, ty kokos, nejakého hráča, ale to je jedno. Z Realu asi do 20 000 nepoznáte žiadneho hráča, čo? Abo by som kúpil do piče, chlapci, Ramosa, hej. Ramosa. Na FIFA 15 mobil chceš Jamesa Rodrígueza? Nazdar, ty vole, no, ty vole, ten je fakt ako dobrý. Na Jamesa nemá nikto, to je fakt zlatý chala, no. Na P15 bol bohovský, aj tuto je dobrý. A napriame, ty kokot, v 15 to plakal. To si pamätám vtedy, keď som hral FIFA 15. A keď prvýkrát som hral proti hráčovi, keď také decko vyjebané a tam začalo revať. Že som jebal furmu góly, ty kokos. On to chytí, kúkajte, to je nič. Offside ešte bol. A ešte offside bol, ty kokos. A ten Silva, ty kokot. Taký long shot, čo som najebal, ty kokos, tému brankárovi. To bolo fakt pekné, ako. To je fakt ako dobrý brankár. Že brankár. Na PS stojí 35 000 do piče, ešte 15 000 by som potreboval. A však to našporím dotedy. Do piče, nie. Ináč aj ten Griezmann teraz, jak sa dal ostrihať na kokota, predtým to mal dobre. Pome, Silva ide. Do piče, Silva je hen, jakom nábehu, ty vole. Toto nebol offside, čo mu jebe, kokot. Však toho, ja som ho, toho malého Davida Silvu do piče ani nevidel, ty kokot. Nazdar, BTF. Čo to je? Zadara, David, nevieš čítať, alebo čo? Víš, ja som kokot, víš? Hodil by sa ti Ronaldo, no ty kokot. To je zlatý chalan. Gol! Gol, slabý! Jaký gol tam dal! A to nedal David Silva, ale dal to nejaký kokot, plešatý. Ale je celkom pekné, no David Silva, no to docela takú napiču strelu dal. A to Dani Alves, jak sa jebe po zemi, kokot tlstý, barcelonský do piče. To je fakt kokot, ten jak sa tam plazil, ty kokot. Hodil by sa ti Ronaldo, ty kokot, no kebyže ten mi padne. Bez tej pochyby do piče by som strílal už z polky ihriska. Čak viete, chlapci, ja som longshotový. Ja len z longshotmi jebnem. Iniesta, čo urobí, bože môj. Iniesta, chlapci, videli ste to? Iniesta, ty kokot, on fakt to nevie hrať. Tot, jaký je ten malý inač. Každý pičuje, no, David Silva, to je taký krpatý kokot, vyjebaný, ty kokot. A úplne pohode je, ty kokot. Chalani, to je, však videli ste to? On má barcelonského toho Pikeho a tak ho odjebal jak nič, jak špinu vlaku. Skurvenú. To piče, ideme na to, chalani, dneska všetko povyhrávame.
Silva, toť. Doto tu je, s kým tu je? Skúsime longshot, počkajte. Do piče, len ma má furt. Ty skurvenec. Do piče, toto som dojebal. Jako toto som fakt dojebal, ale longshoty má dobre. Ktorý je tvoj najlepší hráč na FIFA? Ty koko, teraz mám Davida Silvu a podľa mňa je to David Silva. No David, kedy pôjdeme jebať tie kurvy, ty vole? No, môžeme ísť. Ty vole, bol si tu v strip klube, ty kokot, tam budú možno, že kurvy nejaké. Ešte tri klub do piče, čo toto dajú. Rakičič, bože môj, ty kokos. Ten by už mal ísť na dochodek. Jen Rakitič, jak to minul, čo vám jebe? Ty kokot, on má jakých hráčov dobrých? Všetkých z Barcelony a všetci krepáci, ty koko dotal. Všetkých úplne z Barcelony má to ani, nehovorím ani bez pičoviny, ty koko. On má celý tým z Barcelony a to dá fauly ešte aj. No, ty vole, ja nechápem, kedy kokot si môže vytvoriť celý tým z Barcelony a ešte v Ultimate, ty koko. Však to je vidno, že sú to takí gramblaci, čo urobí Iniestom, ty kokot. Že to je taký starý kokot, už ani strelu nemá poradnu. Už môže jedine tak na krbe a honí cicinu. Pome, to Silva, poj. Hen, ty kokot! Jaký trik, čo vám jebe? Ty kokot, tak toto trik roka do piče, čo som urobil. Jebe, ty vole, on je fakt úžasný, ten brankár. Ježiš, offside Iniesta bol a ledva to trafil. Prídeš mi ho vyfajčiť, no jasné. Za 3 eurá, nehovor mu Rakitič, ale kurvička, no ty kokot, on je plešatý, všetci tam majú dávnom syndrom do piče v tej Barcelone. A to dal dokonca Iniesta, ten plešatý kokot. Ten má asi vlakú porážku dostal, ty kokot, spavnicu dostal po piči. Mal by ho vlak vyjebať po tej jeho plešine, ty kokot, a teraz si ma to tu vlako rozebera. Už len pičoviny trepen, ty kokot, odjebte to do piče, dajme to na Silvu. A ten Silva, chlapci, ten dribbling, ty kokot, pred 4 minútami bol fakt pekný. Ty si, jo, toto bolo dobre, ty kokot, nemohla sa to lepšie odraziť, piče. Ale aj tak vedieme, čo? Jo, Silva, poj! Longshot, nie, ty kokot, moc som to, málo som to stlačil teraz. A ešte som tak aj nadskočil s tým hráčom, dosť na piču. Áno, Martinez, ty kokot. Tak je taký chumaj. Barcelona, to sú buzeranti, ty kokot. To sú, kámo. Sú hoci aké dobré týmy, ale tá Barcelona už ma začína. Jak sa hovorí jebať, on má celý tým, on má dresy Barcelony, brankára toho brava prijebaného, čo kokot chytá. Čak pojebaný Silva mu dá, ty kokot, gol. To, čak mi ho dal dole, ako nepíska nič, ty kokot, sudí vyjebaný. V Barcelone snaha sa mi potešila, ty vole. Ty vole, Barcelona, chalani, toto už není bar. James stojí 5-4, 35 tisíc, kurva, 15 tisíc mi chýba. Píče, nacháme sa, toho si chcem kúpiť aj... To je fakt dobrý hráč. Ježiš, kam ide ten kokot? Barcelona sú sami teploši, no to sú. Toto bol náhodný gol, lebo ani som nehral teraz, lebo som kúkal, lebo mi došla správa cez mobil. Aha, koho ti máme ešte pozrieť? Neviem, vlakého fakt dobrého hráča, kúknite, vlakého COZ. Čo stojí tak do 20, do 25 tisíc maximálne, do 20, tak nejako. Ale Silva je ako dobrý, ale neviem. Potom by som vymenil, že tých hráčov, viete, že nebudeme hrať furt s tým istým. Ty koko, tak toto bola docela dobrá jeba. A ten bravo, ten kokot, len tak sa kúkal, ty kokos. Tyvo, ja by som chcel fakt teho Jamesa, ty kokot. Je bol splnený sen do piče pre mňa. Tuto v 16-ke má Jamesa, ty kokos, tak... No, teraz čo urobí? Jasné, tušil som, že to bude nahrávať na 5 metrov, ani dribbling neurobí. Má to piču. Silva, poď, ty si vacej prebornejší, jak vlaký piker vyjebaný.
Ramos, nech ti kuknú. No, Ramos, aby ste mi mohli kuknúť, aby som ho jebol aj dopredu, mne by to bolo piči. Možno, že vpredu by robil... Chlapci, Ramosa, no Ramosa, ty kokoteho by som chcel ináč, ten je dobrý. A ten je drahý, to je najlepší asi oný. To píče, ne? Jo, mimo to ide. Ramosom pozeral a stojí 60 tisíc, ty koko. Kúp Fabregasa, aj nad tým som rozmýšľal, Matúš. Rozmýšľal som už aj nad tým Fabregasom, to je tež... Ja by som ho kúpil, len Fabregas je taký, neviem... Dobre šoty má. To sa musí povedať, ale ten dribbling má trochu na piču. Dobrý má, dobre má všetko. Diof, poď! Ty vyjebaný David Alves, ty skurvené vyjebaný. Gol! Ty, čo ma tam zjebal, ty kokot, z ktorej ligy? To je jedno, hociakej. Len nech to je taký docela dobrý. Možno, že aj Ozila kúp. Ozaj, Ozila by sme mohli kúpiť do piče, chalani. Ty kokot, kebyže Ozila kúpime, no. Ale zase toho sa bojím fakt kúpovať, lebo... Do piče, čo je zase do internet connect, James, viac sa ti oplatí. Zase mne teraz tak blbol internet, ty kokot, že toto som ešte nevidel, ty kokot. No, to bol taký lacný gól teraz, čo mi dal. Silva, kde si? A Silva je dobrý, no, neviem. James sa ti viac oplatí. No, oplatí, ale musím... Neviem, aj ten Ozil je dobrý. Ozila tiež toho by som si kúpil, ale ne, dobrý je oný. Zatiaľ Davida Luisa chcem, alebo čo, neviem. Že Davida Luisa mnou žijebe, Davida Silvu, ten je dobrý. Jako, neviem, nesasný, dobré hra. Mne ide hlavne o ten jeho dribbling fajnový. To má fakt, fakt dobrý dribbling. Oh. Kde je Silva, ty kokos? On je tu vpredu do piče, ja si ho nešimnem. Nie, kurva, musel tam dať tú paprču vyjebanú. Ja som už mohol dať so Silvom už do piče druhý, tretí gól, teraz som to fakt dojebal. Jasné, no. Kokot priebaný, skurvený. Ešte našetri tých 15. Fabregas 19 tisíc, no. Ozil stojí 21 750. Do piče, dosť, chámo. No a ten David Silva je fakt popičiteľ, nechce meniť, to je dobrý hráč. Ešte je to aj obľúbený hráč. Z oného z Manchesteru City, predtým to bol Aguero, ale teraz to je oný. Tento náš maličký. Fauli, kurva! To je kokot! Prečo mi nedal ten priamy? To je vyjebané, skurvený, priebaný kokot. Fašista vyjebaný. Rozhodca je fašista vyjebaný. On mi nedal, aby som dal. To je kokot priebaný. Som mohol dať priamy gól, ty kokot. Počkajte, ten longshot, co vám chcel ukázať do piče. To je fakt dobrý ten longshot, čo som dal. Našetrím tých 15 tisíc, presne tak, jak to tu Matúš píše do piče. To je pohode, to našetríme, nacháme sa. Piče, vidíte, dvakrát som mu nedal, ty kokos, kondíciu. Ale vôbec sa mi nezranuje, ako dole klobúk, ale nezranuje sa. Zatiaľ sa mi žiadny nezranil, ale ideme na ďalší zápas a ten už vyhráme, ty kokot. Piče, fur prehrávam o jeden gól, o dva, o tri góly, ty kokot, ale keď mám toľko možností, ty kokot. Ozila by som kúpil, ale neviem, ešte živote som ho na FIFA nemal, Ozila. Živote. Ani v jednej FIFA, ale viem, že kamarát ho má vo FIFA. V 15-ke a ty kokot, keď som videl, každú chvíľu a toho striedal, on nevydržal ani jeden polčas. On vydržal jeden polčas a už bol piči. On bol normálne v piči, on už nevládal. On je strašné fyzické, má na piču. On má takisto fyzické. On má tak fyzické, jak David Silva 58 fyzické, ale on nevydrží. Neviem prečo. On jemu sa strašne rýchlo mína.
Ukážte, kukneme, kto je najlepším strelcom. A... ideme kuknúť toho... počkajte, kuknem, koľko máme tuto tých gólov vyjebaných. Silva, koľko dal? 3 góly za to dal, no, paráda. Idem kuknúť, niekto zvoní, chlapci. Do, Denis, neotváraj, veľký kokot zvoní, idem kuknúť. Dobre, chalani, hneď som tu, OK? Chlapci, došli mi peniaze. A nie, nie, nedošli. To tátovi došli peniaze len. Tam má okolo 20 alebo 30 tisíc. Dobre, ideme na to. Zoznámka retardov. David Chikas Beast Player 2016. Najväčší kokot jedine ja som. Ideme kuknúť toho Ozila, ukážte. Ježiš, čo vám jebe? To je dobre, drahý, hej. On nestál toľko draho, čo vám jebe? Ja som chlapci, ja prisám piču, nech skapem do rana. On stál okolo 18 tisíc, okolo 18 tisíc sa kupoval bežne. Ustál pomaly 17 tisíc. In to jebe to, prečo toľko za Ozila? Ty kurvy vyjebané, pojebané EA Forza, alebo čo to je. No ty kokos, chlapci, vlako sa to zdražilo a ja vám hovorím, že toho Silvu, dobre, že som ho teraz kúpil, lebo za chvíľku bude toľko stáť, že ja si môžem kúpiť, no, to Fabregas. Je taký piču, sa len prihrávky má dobre, dribbling má na piču, strelu má docela obstojnú a ten top speed, ježiš, to račik, ne. To nebudeme skúšať, lebo to už by bola smrť. Chikas, idem si ja kúpiť Far Cry 3. Ty kokot, to je dobrá hra. Môj kamoš, môj brat si išiel kúpiť Division do oného. Do brlohu dneska a tak. Tak ideme, ešte dáme. Ideme hrať my, ne? Ideme hrať, chlapci. Chlapci, držte palce, lebo ma jebne z vás. Vás by som niekedy tak chytil a tak normálne, tak pocicine vás vytáhal všetkých, koľko vás tu je, ale ne, rovím si piču, chlapci. Že Zajo TV, ty koko, čo si to zajebal, že Davi Chikas, Beast Player 2016. Jediné tak najväčší kokot. Tvoj brat má PS4, jasné, kámo.
Ale on je kokot, on si nechce kúpiť do piče Fifu. Že by sme hrali spolu a obchodovali. Ale tak to je dobré, keď to máte dvaja kamarády. Napríklad na plejak štvorke a víte, že môžete si požičavať peniaze cez účty. Napríklad predáte tam nejakého bronzového kokota. Povíš mu, že no, on to tam jebne za 10 tisíc, alebo tak nejako. Idem, ja Čikaš, čau, na FCB si píšeme, ok, čau Matúš, díky, že si došel. Ale musí našporiť na toho Chamesa, fakt, Jamesa. Tak dáme ešte jednu hru, ja už potom pôjdem, lebo budem musieť ešte peniaze zanesť. Tátovi do oného do garáže, lebo mu došla výplata, no ja by mi to tu niekto ujebal, tuto v dome, alebo tak. Zajo TV, bože, normálne som napichaný z tvojich videí Zajo TV. Do piče, to som rád, chalani, fakt, že vás to baví, lebo to je... Keďže vás to nebaví, tak to ani netočím, to je už, by som sa na to vyjebal, ale keď vás to baví, tak to točím, no. A mal by som aj ja točiť, jak serem na hajzli, ty kokos, jak tam kopcujem. Ale už ten dať z priameho, ty kokot. Hovorím vám, že ten David Silva bude stať veľa. Počkajte, môžeme ho kúknúť, koľko stojí teraz. Porovná cenu. Ja som ho kúpil za 21 tisíc pomaly. No, za 18, to je pohode. Zatiaľ bude za 18, viete, dokedy bude za 18 a takto za málo peňazí? 30 tisíc som dostal tvoj det, omg, oh, what the fuck. No, a to on obchoduje s tým, s takými onými pičovinami. To je veľakých 1000 eur, tak nejako dostal. Na české peniaze to je 30 tisíc, no. Presne tak. Si bizde retardávi, no jediné, ty koko, najväčší kokot pod slnkom som. Ježiš, Bayern má, ty koko, dúfam, že nebude mať celý tým nemecký, lebo fakt už má jebne z toho. Prosím, nech to není nemecký tým, ja sa cez tú nemeckú obranu nikdy nedostanem. Do piče, hovoril som, že sa nedostanem. A just to je nemecký, anglický. Coman, Lewandowski, Douglas Costa, Milner, Vidal, hento je Boateng, Alaba, Gastan, Benatia, ty kokot, a Starker. Jemu jebe brane takého kokota, toho šaška prejebem, chlapci, uvidíte to. Toho šaška prejebem, uvidíte to. Kúkajte na to, jak budem hrať teraz. Teraz budem hrať jak stroj. Priebaný kokot, keby nemohol ma zjebať. Nie som ale fakt normálny poho youtuber, naozaj si bís, Dávid, fandím ti. No, hlavne musíte zdieľať na Facebooku moje videá a také tieto pičoviny, aby nás čo bolo najvac, ty kokos, lebo čím vácej nás bude, tak tým bude vácej odjebávek, tak sa hovorí. A hlavne tí, čo majú aj plejak štvorky do piče, kedy by ste mi chceli venovať nejaké prašulky, alebo tak. Starke, kokot. Ježiši, v nás teba jebne. To si pekne zajebal. Že ten Starker, ten nechytí ani barany pičus, ale za to, on ho kúpil, vieš, za to, že hrá za Bayern, ty kokot. Že už keď má celý tým z Bayernu, o, to je určite veľký fanúšik Bayernu, ty kokot, tak tam musel kúpiť Starkeho. Do piče kova, no to je nebezpečné. Toto je nebezpečné. Na čo išiel, ty kokot, ale aj tak by nebol gol. Divola, ja už musím niečo vymysleť, lebo mne sa fakt na kokot hrá, keď hrám proti nemeckej obrane, to je ako... To som ja vždycky v piči z toho. Hej, faulí, kokot, pískaj. Offside. Nie! To je kokot! Nemol tam dať lepší to nohu Neuer alebo Ter Stegen. Už som zdieľal kámo na FCB, díky kámo. To som rád. Och! Silva, ty do piče! To čo bolo, kurva? On tam vybehol s tým brankárom, jak nevím čo. Jo, on nemá na noho kondíciu, chalani, to vyhráme toto. To je kokot, on to ešte napali dovna, hej. Jebanec kurvený, nehraj sa se mnou. Nech to hra normálne. Piče, zase ten Coman vyjebaný. Neuer alebo Ter Stegen, Neuer chyta na piču na FIFA. Ježiš, to sa mu ide kokotovi, keď len s ním šprintuje s tým Comanom. Ježiš. Toto neprehrám, ideme na to.
Zase, hej, on mi ich furt vyjebáva a ten rozhodca sa kúka, ten černovský kokot zizi vyjebaný z Afriky. Tot! Fauli, hej, do piče, daj mu červenú, ty bastard vyjebaný. Černovský kokot vyjebaný, uchylácky. Hej, s tými trenkami, osraté trenky vyjebané zma. Ty vole, ale jak som sa zlako toho... Ter Stegen je fakt dobrý ako na FIFA, no. Teraz musím všetko stáhnuť dozadu, lebo už vidím, že tento kokot neví triky ani nič, len šprintuje jak prijebaný. Jak prijebaný šprintuje, ja chápem takého toho hráča. To je fakt ako pre mňa noob, toto. To ešte sa netrafil, to je kokot. On to musí dať, on sa netrafil z blízkosti 5 cent. Jebaný top speeder skurvený. Piče, ale dúfam, že dostane červenú už. Long shot! Fauli, ty kokot jebaný. Ja to jebem, hej, toto. Toto je ako fakt prijebané ináč. Tot! Šamu, daj červenú, ty kokot skurvený! No konečne žltú do piče, aspoň niečo, kurva. No koplen to teraz. Plná para, ty kokot, zesilvol. Kámo, nie, to není do piče, to je Deofeolo, De Silva. To od Davidko náš. Pome, jebni to tam. Do piče, tesne som to dal. Jaj, on z lavačku kope? Teraz neviem, či je lavák, alebo pravák do piče. So, on je lava, kurva. Ja sa čudujem. On z lavu kope, on má pravú na piču, no. Presné, do piče, ešte si ťukni, ty koko, naťukni si. Presné. Co to ja fakt ako nechápem. To sa mu hrá, keď je offside ináč, ale ten... Dúfam, že dostane dotedy červené karty, lebo on nevie obranovať, to je taký kokotko jebnutý. A ja to dorovnám, chlapci, uvidíte to. Nechajte tak, prehrávame zatiaľ. Ale uvidíte to, za chvíľku ja to dorovnám. On dostane červenú. A keď dostane červenú... To, čak on sa nevie trafiť do brány, kokot, z blízkosti asi z 5 metrov. On za chvíľku dostane červenú, podľa mňa. On má dve žlté, ty kokot. David si na lavák alebo pravák. Ja som lavák, čo ti jebe. Ja keďže som lavák, tak odjebem asi, prejebem loptu asi, nevím kam. Štopiče, no, nahraj si to. Jak mu nabehol skurvenec vyjebaný. Ešte taký kokot, toto fakt šaškáren vyjebaný. Tyva, kde sú tí moji, kurva? Však nekúkaj sa do piče, hráme, ty kokot. To tu roztáčame do piče, let's dance, kurva. Pekné na prsa spracovanie. Davidko, poď! Davidko, viem, že máš do piče, že to si je, to som ja. Jo, máme, kurva, máme toto. Toto kopne David Silva, bodo. No, privolám si niekoho. Ale ja neviem rozlišiť tí vyjebané dresy, jakže... Tí modré sa mi normálne splýtajú s tými bielými do piče, ja som už jak farboslepý kokon nejaký. Jež Benatia, no do piče, nal... Jaj, Kriste, páne. Toto nebol faul, to môže simulovať hoci kde. Kde je ten kurva Silva? Pome, ideme, toto je ono! Nie! Dobre si to predkopol! Fú, do piče som to prebal. Raz som really dal priamy kop z brvna 40 metrov. Ty koko, to muselo byť pekné, kámo. Pekný dribbling na šéfka. Piče. To je taká pojebaná hra, ty kokot. Jasné, toto bol faul, ty kokot. Však sa tam sám zjebal, ty kokot. Prijebaný černovská opica vyjebaná. Prijebaná. Áno, kopni si to so Starkerom, s tým kokotom. No, ty koko, čo ide robiť tento kokot? Prijebaný piče! Ne, oni ho nemajú, ty kokot. Toto, ja neviem, čo to sú za hráčov. Ten nabíjatý už len pičoval tým hráčom. To treba, aby pičoval, viete, aby pozbudzoval hráčov, kurva, aby lepšie... On tam má brankára, to čo už mu jebe, fakt, kuruje na hlavu. Je mu škúruje na hlavu, ty kokot. David ide cicinu, hej, hraje FIFU od rána, hej.
Jak to, že Gudu je depárek, ej, od rana hra kokot. Gudu honí cicinu od rana až do večera, hej. Nech to prepne, kokot. Jaj, fakt už nemá na toto nervy, ty kokot. Čo je s tým? Jaj, do piče, jebanec. Čo robí? Kokot, penalta, no. Ja to chytím, chlapci. Som dobrý. Piče! Jaj, skurvenec priebaný, ty starký kokot. Teraz uvidíte, na čo sa s tebou boha 4-0. Neviem, čo je se mnou, kámo, ale idem ho vyriadiť, jak nikdy predtým. Piče! Jež David Silva... Ne, on toť Lewandowským! Do piče, českých tých mojich, kurva. Ale on je furt upside, ako ja nechcem nič hovoriť. Ďalšia penalta, jemu jebe, fakt. Jemu jebe, nic som mu neurobil, ty kokot. Áno, kopni si to s tým jebnutým brankárom, to už je aj tak jedno. Piče! No. To vtipný, asi dostanem porážku od teba. No, ty kokot, ja už dostanem teraz porážku z tohoto kokota prijebaného. Skurvenca vyjebaného. Však piče! Ja, nikto ho nemá, ty koko, ne. Všetci sú v piči niekde. Imbecil vyjebaný, skurvený, prijebaný. To samo hrá, keď má tým FIFA coiny vyjebanec. Celý FIFA coinový kokot skurvený. Pome Silva, do piče, musí pískať, do piče! Vždycky, keď idem ja sa už na týmto nerozčelem. Teraz sa sústredím a teraz mám to piči. Teraz idem pomaličky, úplne tak, pomaly, úplne. Lážo, plážo, ty kokot, idem robiť. Teraz ja mu najebem góly kokotovi. Ne, ty kokot, on má fur voľakých hráčov vyjebaných vpredu, ty kokot. Má celý tým do piče asi vpredu, alebo čo, on má asi útok do piče len. Podľa mňa on dá len útok, ty kokot. On ani obranu nemá do piče, on všetkých v útoku mám. Nech ide do piče. Ne, ty kokot, nikto tam není z mojich. Ježiš, to vy ste jebnutí. Jaj, to je kokot, ani z blízky nevydať gol. To je fakt lámak. A ja už by som mal začať hrať, lebo má fakt jebne. Všichni do útoku, do piče, ideme na to. Dáme všichni do útoku, kokot. Ježíšak... To je ako... O, pekný pás. Koko, dobehni to! To je kokot! On to ani neodkopne. Chcem, aby si bránke, bránca alebo útočníka. No, daj si lieky na upokojenie, ty kokot, ani to by mi nestačilo. Pri tejto priebanej FIFA to by som musel kúpiť 30 kg do piča asi pika, alebo čeho. To je fakt priebaná hra toto. Nebaví ma to. To Division si asi pôjdem kúpiť. Však, čo tu kurva robí, ako upside-y nič, kámo, neráta, alebo čo? Fakt priebaný sa mi zdá byť ten rozhodca. Rozhodca si ja im, asi rozhodcovi slúbili asi 300 miliónov eur do piče. Pome do piče! Ne, a čo zase vybehol s tým brankárom s šitným vyjebaným? Ja neviem do piče, on furt vybieha s tým brankárom skurveným. Priebaný kokot, fakt ako. Si priebané som. Zase, hej, ako ja už ho jebem, ja ho prelobujem, ja to mám piči toto. Skurvenec. Ďalšia penalta, no. Toto sa mi ešte nestalo. Piko, no jediné, ty kokot, toto sa mi už nestalo, aby boli 4 alebo 5 penalty, kokot. Presne som vedel, že to pôjde doprava, ale že to hentak jebnú, to skončí. Ja mám, chlapci, viete na čo? Viete, čo mám smolu na FIFA? Nie na to, ja vždycky vyhrám.
Ale čo sa týka nemeckej obrany, ja sa totálne nikdy neviem dostať cez nemeckú obranu. To je moja vyjebaná, skurbená slabosť. Cez nemecký tým sa to neviem ani obranovať, tých vyjebaných, keď rám proti nemeckému týmu. To som vždycky v piči z toho. Pome, do to ide. Kurva, tam je ten brankár vyjebaný. Ja sa ho mýlim s mojím, ja to jebem. Jako do piče ten brankár, musí mať modré veci, jak ja. Ty fakt ako ujak prijebnutý. Matúš, čus. Čauko, čauko, čau, te všetkých vás tu zdravím. Zdravím, tu bude silná party. Budeme jebať kokoty o zem. Mne sa milí modrá do piče s bielou. Čo píska do piče? Na to nebaví, ja to jebem. Zavolaj mi, nech vieme, kde mi mama skrýla tablet. Na už toto fakt ako ujebáva. Pome, piče! Kde je David Silva do piče? Diov, daj mu tam gol. Takto z blízky ešte, takto mu to tam najebem. Kokot na! Jebanec prijebaný, skurvený. Aké to golici, neviem, také aj aktívne, ty vyjebanec prijebaný. A jeden to dobehnúť pekne. A nech ide do piče, kokotko. Teraz mu nenechám ani jeden gol nedá. No, to sa mu ide, keď s tým kokotom len šprintuje a ide do boku, ty kokot. Však mu je... Todd Fauliny nepiskne, ne. Pome, Davidko, ukáž nám dribbling. Pekné, paráda, na pána. Piče, ne, ten šmatlavý kokotov tam musí mať. Nekerých. Šmatlákov vyjebaných musí mať. No, 9-1 prehrávam, ty kokodo, má 4 penalty, ty kokod, za celý polčas. To je dobrý odjeb, ne? On ho jako zjebal, hej. Okolo Trnavy, Dávid, si okolia Trnavy, jes, kámo. Som. Bývam v Smoleniciach. Smoleniciach. No way. Tam hučí a kokot. Prehrávať 9-1, ty... Prehrávaš 9-1, ty debil. No tak si to chod vyskúšať, ty priebanec. Si to vyskúšajte, vy kurva, a potom... Ome. Až na to, že hrám do piče s jedným dobrým hráčom a ostatek ani souhru nemám, ty. Ja nechápem. Fakt priebaný, ty to nekery. 9-1, tak si to chod zahrať, ty ani na plejak nemáš, sorry. On ani na plejak nemá, ty kokot, ty musíš mať vlaku mikrovlnku doma. Ty ani počítač nemáš, ani na počítač. Ani na hajzlové úterky nemáš asi, podľa mňa. A mne tu ideš písať, ja kokot. No tak kľudne dojdi sem a zober si ovládač a hneď sa blokne, neboj sa. Neboj sa, aj keďže mám bloknúť polku tých oných, ale teba sa bloknem, ty skurvenec prijebaný. Tak si hraj ty s týmom, ja ti poviem, aký mám aby ja tyho ty kokot a hrám proti nemeckému celému týmu. A vieš, keho tam mám najlepšieho hráča, ty kokot. Najlepšieho hráča, ktorého tam mám, ty prijebaný kokot, Michal Ličák prijebaný, tam je, vieš do? Tvoj tatko prijebaný. Ja mám už do piče neser, lebo ti rozjebem tú tvoju chrapinu, jebanú. Mám tam Davida Silvu, kokot, a on mi ide písať, že on by to vyhral, no ty kokot, a keď mám souhru cez 30, lebo mňa to nebaví, aby som mal souhru 100, ty kokot prijebaný. Neboj sa, necíc sa idem bloknúť. Chlapci, dočkajte tu. Ja, viete čo, bloknem toho kokota, hneď som tu. Nemá nervy na takéhoto prijebaného kokota, skurvená. Skurvenec vyjebaný. Stopnem si to a idem ho bloknúť, kokota. A môžeš si písať svoje manky. Prijebanec, skurvený, retardovaný. On, ty si debil, strávil si...
nový rekord dostaných gól. Však ja viem, ale však do piče. Pochopte to, kurva, jaký tým mám ja do piče. Kúkajte na to. Kúkajte to. Silva do piče. Alessandro, Cassano, Defoe, Balotelli do piče, ľavý obranca. Ty kokos. Obrancu tam nemám do piče. Mám tam útočníka. Piče, ty to musí tak... Koko mal... A ja to jebem, fakt. Piče, musel som to minúť. Jebte na to, nepíšte mu nič, ja už si nikého ne... Ja si tu šíma nebudem nič, lebo... Ja už si ničoho nešíma, ja už to mám piči všetko. Však ale, ako chalani do piče... Toto, čo? Venture Brothers do piče, ja ako nič nechcem proti nemu hovoriť. Ale on má jaký tým a jaký ja mám. Keď mi dáš, Michal, víš čo? Ja hrám futbal za... čo to je? Z Žilinu. No tak to je dobre, no. A však ale kúkaj, čo mám za tým do piče. Vidíš ten tým? Ty kokos. Tot, kúkaj, čo mám. Michal, Tot, kúkaj, toto je tým, čo? Takých kokotov akurát je tak. Predtým som mal tým, áno, anglický, fajnový. To je jedno, ne, nepíšte mu nič, jebte na to. Ne, nehovorte nič, jebte na to, nenadávajte si a jebte na to. Je to priebaná hra, skurvená. Ja neviem, čo vás na to môže srať. Ja to aj tak robím len kvôli tému, aby to bola sranda, a ne kvôli tému, aby som vyhrával ja kokot. Ja nemusím za každú cenu vyhrať, ale stačí, aby som ono. Ja nemusím vyhrávať, vieš. Lebo ja taký nesom, aby som len furt vyhrával a... Ja viem dokázať aj prehry, vieš. Viete, ja aj viem prehrať. Tak ale je to o tom, kurva, ja hrám len na silvu. Inak hrá len na silvu hrám. Na nikého iného tá nehrám. Nehádajte sa, no máš pravdu, Barcelo, presne tak. Aspoň vidím, že niektorí, fakt ste tu normálni. Však ste tu všetci do piče normálni, ale nehádajte sa, jebte na to a je. Však aj tak to vy neprehrávate, keďže to hráte vy, tak možno, že by ste to vyhrali. Ale každý z vás inak hrá. Vidíte, že tu nemám obrancov. Však na schvál som si to tak dal. David, čo si myslíš o... Čo si myslíš... o sebe. Ale tak čo? Ale nie, tak čo tu píše? Kokotiny, ten čurák, priebaný boha, mám chuť ísť do Žiliny a zajebať mu. Ne, však jebte na to, jeba na to. Toto je na čo to je dobre. Všetci sa tu rozjebete, roznervačíte a bude. Pohode, tuto je zoznámka do piča, môžete si písať. Aspoň mám čo čítať. No, koko, to ďalší tým, no! Toto teraz mi povedzte, keď vyhrám, som dobrý, že? Potom mi tu dáte asi milión do piče lajkov, keď to vyhrám. Kúkajte, čo ide proti mne. Kúkaj, čo ide proti mne, keď si tu zo Žiliny. Kúkaj, toto by si rozjebal, ne? Otamendi, Kurtos a s tým tímom. S týmto mojim tímom by si ani neprešiel nikde. Ja aj fakt do piče, už nervy mám. Hlasivky si nebudem vyjebať na kokoto, fakt. Hazard, ty kokos, Azpilicueta, ty vole, Diego Costa. A má tým za... To je ťažké nekému hovoriť, keď... Raz, ty kokos. Čiže toto je fakt na piču se mnou. Ty vole, dúfam, že... Áno, a teraz sa mi začne dariť, ty kokot. No, už ani ne, lebo som sa tam zamotal. Piče. Zase to odrazí nekam do prdele, no. Som presne tušil, no. Áno. Tak. Aguero, vidíš, teraz som, toto som obranil dobre. Ja hovorím, že proti anglickému týmu nevie, že proti anglickému. Proti nemeckému týmu nikdy nevyhrám, lebo to je proste, ja neviem. Ja vždycky prehrám proti nemeckému týmu. Lebo je to ťažké. Ne, lebo to nekedy, kebyže... Á, ja neviem. Nemci majú fakt dobré týmy.
Taške niekomu hovorí, keď je retard. No asi tak. Však ja ho potom pôjdem bloknúť, alebo ja nevím. No už to ani do piče nebaví, aby som tam blokoval jak kokot každého, či tu bude písať úplnú kokotinu, priebanú. Silva, ty kokot! On sa tam zamotá, ty kokot. Teraz som to úplne dojebal, ja som mohol dať gól, ale ne. Ja som taký, že je len na Silvu, viete. Ty je úplne dobrý tým a ty kokot, ja keby že mám taký tým, tak si tu, keby som vyhrával už, a nie jak on. Píče, zase som sa zamotal. Ja už neviem kamoši, ja už to asi jebem na to, nemám na toto nervy, fakt. Tot, oni sa kuknú, jaj. No zase Volko, ty kokos, top speederský vyjebanec. Pekné to vychytal Abiaty. Ináš ten Aguero je tu slabý, čo kúkam vo FIFA, neviem. 15, keď ten takých formácií vždycky dal gol. Povej Davidko, David Silva. Teraz týchto obrancov ojebem jak nič. Fauli, ty kokot, penalta. Jej, no, penaltu mi nedal. Matúš, dal som ti komentár, tvoju informačku. Pekne to teraz zaobranoval. Ale aj tam mala byť penálta ináč, toho Davida Silvu tu tak jebu v tej FIFA je chudáka. By mohol dostať červenú do piče za tie fauly. Ó, jasné, on to bude neviem čo robí tento hráč, ale... Pekné Silva na pána. Skúsime dať center. Dúfam, že to David Vlak dodá gol. To je kokot. Neznášam hejterov. To isté aj ja, lebo komentuje a nič nevyvíš. Ale to nejde o to do piče, ale však kurva snažím sa do piče. Viete, aké to je kurva zložité a hrať to takto, keď nemám celý tým, ani souhru nemám. Však tí kokoti si nevedia tí moji ani nahrať porádne. Videl som ten komentár. Ja, ne, lebo ja neviem. Dohrám túto hru, chalani, už pôjdem, lebo už strašné. Manové hlava jebe normálne dneska. By som mohol aj ja vyhrať, ale jak mám do piče vyhrať proti takému týmu? Keby vidím, že ten hráč jebe longshoty, ale oni nevedia longshotovať. Oni keď hrajú proti slabému týmu, oni to just chcú rozjebať. Oni si ešte nahrajú do 5 cm. Ja kokoti, viete. Dribbling show. Ó! Tak toto bolo parádne teraz. Toto sa mi ľúbilo od Silvy, ale mohol som to ešte stihnúť, ale došiel tu Terry vyjebaný. Chalani, dali by ste mi odber na kanál Denis Ajo. Koko, skoro gól som dostal. Kokos, toto fakt, ako neviem. Z píče, zase on tam počká, čeká jak kokot. Ne, on si dočká. A to Aguero, no to je iná. Kto mi dá odber? Ty vole, nejaký... Treba odbery, chlapci, si jebať. Ty kokos. Kostu sme ojebali. No, červenú, žltú mu daj, prosím, žltú, jo. Ušatý kokot Kosta vyjebaný. Ušatý plesk, uši plesk by sa mal volať. Si zatal 0-0, ty kokot, a David Silva už mohol dať gól, ty kokos. Ale nie, lebo ja nedám gól. Obsaj. Nie. Jo, ty kokot.
Na poslednú chvíľu som to do piče chytil. Som dobrý, chalani. To zase mi ho sfauluje, nič nepískne. No už to fakt ako nebaví toto. No, ty už ma chcel sfaulovať s tým vyjebaným Oskarom šitným. 0-0, ty koko, tu som mohol fakt vyhrávať do piče, strely na branu, ja mám jednu, on má dve. Alebo som mal dať z toho jeden gól, už by som dal pekný. Odber za odber, no, to sú pekné. Mata, Matič, no, Oskara dáva do piče, Volkota tiež, to je dobré, aspoň pre mňa. Ach bože, prečo ja? Ježiš, Kosta, však ten nevie ani top speedovať do piče. Ten je taký tlstý kokot už. Ten sa už prežírať môže. Pekné. Po Davidko, poď ukáž nám niečo. No. Aj si mi ukázal teraz veľké H a malé O. Toto nebolo offside, ne. Oni sa tam obidvaja zrazia, to sú kokoti. Kurtosovi jak musím dať gol. Píče! Zase som to dojebal, ty kokot. Musím to tak vždycky dojebať, ten oni. Koko, vždycky to dojebem. Dá, David Silva je dobrý, ako ale... Píče je to. Poďme, David Silva, pekne, ideme, David Silva. Čak ma potahol do piče dozadu. To je vyjebanec toto. Chlapci, ja viete čo, ja ukončím tento stream, lebo ja už neviem, fakt už ma ide jebnúť z tejto hry. Idem si oddychnúť, lebo potom idem robiť makat, takže čaute. Vidíme sa u ďalšieho videa. Teraz tento, počkajte ešte, či mi dá gol tento kokot. Ja nechávam, púšťam všetko. Ne, nedal mi ani gól, takže je to kokot. Takže pokiaľ sa vám videjko ľúbilo dneska, tak dajte like, odber. Tento by som vyhral tento zápas a idem zatiaľ do piče, takže čaute. Kokot, toto všetko.